Jaku? No, povedz nám. Že tetovanie, to som nehovoril. Nehovoril. Nehovoril som na podcaste o tetovaní. Nehovoril, nie. Vôbec? Vôbec. Akiko, ty máš nové tetovanie, či nemáš? Mám tiež, ale nebudem o Preto tom to ukázať. začína ten fiskus. Preto tú tému začína, že? Tetovania, hej. Ja mám tiež nové tetovanie a za 3 týždne idem na ďalšie, takže to bude veľký... To som sa nejako rozbehol teraz v poslednú dobu. Ja rozmýšľam, Tak že poviem na budúci týždeň. ja idem po výplate, si idem dať vytetovať ďalšie, takže to bude veľká sranda. Daj si vytetovať hovno na riť. Ty by si tiež mal vytetovať hovno na čelo, ty môj zlatý. Prestaň. Ja premýšľam nad tým, že, lebo chcel by som si dať Virginia Woolf, pre mňa veľmi veľa znamená, ale neviem, či si to mám dať, lebo Lana má tiež svojich dvoch obľúbených spisovateľov túto, dve ich priezviska. A rozmýšľam, že nelúbi sa mi zase, keby som si dal, že mám že obľúbených, že Emily Dickinson a Virginia Woolf, ale nemôžem si dať, že Woolf a Dickinson, lebo ľudia si to dosť milia s Charlesom Dickinsonom, čo písal, vieš, rozprávky a čo písal o tých troch vianočných duchoch. A preto rozmýšľam, či si to dám, že buď že čisto len Virginia Woolf a na druhú potom Emily Dickinson, alebo či si nedám, že Emily a Virginia. Ale navíc to nelutoval. Toto neolutujem, lebo aj ono to tak má, ale že ono to má tak spravené, že na jednej ruke má obe dve priezviska, že akože jednu ruku má vyslovene venovanú pre jej inšpiráciu. Vieš? A rozmýšľam, že či to nedám tak, že dám, že Virginia a Emily. To by bolo docela, podľa mňa docela v pohode. Alebo docela fajn. Tak nemôžem to lutovať, lebo tí ľudia už drámu nevedia spraviť, keď sú mŕtvi. Morbidné, ale dobre. Áno. Jemne morbidné, jemne šukantné. Ty vole, dám si vytetovať Gisku. Chcem si dať ešte sem, jak má Lana na tento prst, že Dai Yang. To je prst však pre svadobný prsteň a Dai Yang preto, lebo keď si tak uvedomíš, tak všetci ľudia, ktorí dokázali vytvoriť nejaké brutálne kreatívne myšlienky, žili v strašne ťažkej dobe, kde ich neuznávali a všetci sa zabili. Aj Virginia Woolf sa zabila, Emily Dickinson žila 20 rokov medzi 4 stenami v jednej izbe, lebo bola tak zdeprimovaná z tej doby, že ju nikto neocenil, že sa zabili. Virginia Woolf si obliekla kabát, nasypala ho kameňami a potopila sa do rieky. Ikonik. Hej. Aj Sylvia Plath, trošku modernejšia, ktorej aj Lana bere inšpiráciu, sa uspala 2 deti, strčila hlavu do rúry a udusila sa tým plynom. Careless, ale dobre. Ona to spravila preto, lebo ona žila v tej dobe, kedy boli vojny a revolúcie a tieto proste problémy a tým, že bola žena, tak nikdy nemohla byť uznaná, vieš, za jej myšlienky a proste cítila sa uväznená v tej dobe, v ktorej žije, vieš. My, chvála Bohu, môžeme byť ďační, že žijeme v dobe, kedy kreatívne myslenie je brané, či už si žena alebo si muž, tak tvoje kreatívne myšlienky a vedomosti sú brané veľmi dobré a pozitívne. Či už si strom, či už si kvetinka, či už si nástenka na stene, bereme ťa kreatívne a medzi nás. Áno, že teraz je taký svet, kedy nespôsobíš niekomu až takú újmu na zdraví, keď robí niečo kreatívne. V minulosti to väčšinou robili hlavne ženy, ktoré boli také, že vytvárali niečo a nikto to nebolo pochopené, lebo chlapi väčšinou nerobili zlé veci, určite nie, aj Edgar Allan Poe písal poéziu, ale nebola zlá, ale tie ženy to dokázali tak ešte, napríklad Virginia vytvorila Stream of Consciousness, ktorý sa dodnes používa v populárnej hudbe a v písaní textov a diel, vieš. OK. To sú zaujímavé veci.
Ja by som tieto zaujímavé veci teda nevedel určite, takže... Ja som si povedal, že keby som nemal čo v živote robiť, tak by som išiel učiť angličtinu a informatiku na strednú. Keby som nemal čo robiť, to by bola posledná možnosť moja. By som bol strašný učiteľ. Dobrý by som bol učiteľ, ak by som vedel toľko veľa vecí. Veď pozri, koľko ti tu už teraz hovorím. Excelovská tabulka? Len si to nechceš priznať, Kiko. Nie, ja priznám, ty by si bol strašný učiteľ. Ja by som bol dobrý učiteľ. Ty by si mal strašný influence na tie malé deti. To áno. Ale ja by som učil na strednej preto. Influencerka v modernej dobe. Ja by som preto musel učiť na strednej. Mne by nebavilo robiť s deťmi. Sopl by mi to utieralo o oblečenie. To ti robia na strednej tí ľudia? Veď tam ideš a tie deti majú 15 rokov. A teraz si predstav, že od 15 do 19 ich tam máš 4 roky faganov a musíš na ne dávať pozor. Novodobé deti? Ty by mi žuvací tabak by mi strkali do lavice. Alebo do počítača, do projektora. By to dymilo, aby všetci boli nahúlení, celá trieda. Nepostupujeme žiadne informácie, Kiko, lebo to niekto spraví. Neberte si z nás príklady, prosím vás. My sme len dvaja, my sme len dvaja ľudia, ktorí sa snažia prežiť v dneskejšej dobe. Sme obyčajní people. We're just ordinary people. Ako Marina spievala. Marina má nové pesničky. Ja viem, Cantissimo. Cantissimo. Teším sa. Nový album? Bude mať, teraz niekedy v júni to má výjsť, alebo kedy, takže tešíme sa na veľmi vydanie. Inak ale tento rok je extrémne tehotný na nové albumy. Za posledný rok, ja neviem čo normálne tí ľudia s tou hudbou sexovali, lebo tento posledný rok sa rodí toľko veľa nových albumov, toto je tak plodný rok na hudbu. Plodný rok? Plodný rok na albumy, jak si to povedal, pôrodný rok, alebo jak si to povedal? Tehotný. Názov podcastu Tehotný rok na albumy. Tomu ver. Máme tu tehotný rok. Bože, no, tak toto bude... Hudobné tehotenstvo. Bože, dneska mi napísal môj brat, že či mu nepožičam 22 000 korún na Taylor Swift koncert, lebo bude mať Taylor Swiftová zase nejaký koncert. Nie, $22,000, pardon. Veď Eras Tour skončilo. Ja neviem, proste mi poslal tento screenshot a... To nebude Beyoncé? Nie som si istý, lebo toto je stage od Taylor, takže... Aha, to je Taylor. No a toto mi poslal on, že chce ísť tam a ja, že... ojebáva. A ja, že si normálny? Nie, nedám. Ja idem na Katy Perry, buď ticho. Ideš? Áno, už som si kúpil lístky. Katy Perry bola môj vzor od malička. A ja som chcel popravde ísť, ale radšej pôjdem na Lanu, lebo Lana je môj aktuálny idol, vzor a moja najväčšia inšpirácia. Ja tam idem len kvôli tomu, lebo som sa nedostal na Sabrinu Carpenter a chcem vidieť aspoň niečo. A čo som akorát pozeral túto Lifetime Tour, tak ľudia strašne hovoria, že je to strašne spaplaná celá tá túra a vlastne, že ona vôbec tú choreografu nevie, jak bola 11 minút vo vesmíre teraz, vieš. Tak... Ja viem, aj to toľko veľa hejtu sa spustilo a ona mala aj také situácie, že bolo jej to strašne ľúto a mne to bolo ľúto aj za ňu proste, ja neviem. Mne je trošku ľúto, lebo ona je fakt, ona nie je podľa mňa zlý človek a ja ju hovorím, že nemôže sa na ňu hnevať tým, že je môj detský vzor a keď som bol malý, tak som u strýka v Prahe ju spieval a tancoval na Roar a v telke som to púšťal a v aute som to spieval a všade, takže ja sa na ňu nedokážem hnevať proste.
To je pre mňa moja detská ja sa nehnevám, ale ja sa strašne teším, jak tam prídem a začnem spievať tie nostalgické pesničky. Áno, ja sa tam v tom momente rozplačem, ty vole, to už vidím teraz. To áno. Ale je to v oktobri, keby náhodou niekto chcete, tak kľudne môžete ísť. Ešte sú voľné lístky. Ak bude, tak pôjdem s tebou. A ešte sú voľné lístky, ja som platil nejakých 122 € za to. Ak bude mať a ak bude dobrá situácia, tak pôjdem s tebou. Lebo ja by som išiel. Mal som ísť do Paríža cez leto, ale namiesto Paríža som sa rozhodol, že pôjdem na Katy Perry, doprajem si nové handry a budem si užívať toto lokálne v Prahe, takže tak. Však čo Eiffelovku určite uvidíš, dokedy nezomreš to. Eiffelovku určite uvidím, Katy Perry možno už nie, lebo keď najbližšie pôjde zase do vesmíru, tak možno tam aj zostane. Možno sa z neho nevráti. Pri tom hejte. Možno tam aj zostane na tej stanici niekde. Takže proste musím využiť svoju situáciu, no. Nie, ale to už keby Katy Perry mala iné koncerty, už by tam podľa mňa nebolo toľko veľa klasických pesničiek, lebo teraz si všimni, že teraz tí artisti po tej korone, keď vystupujú, tak dávajú pesničky, ktoré boli aj z ich minulosti. A podľa mňa už keby spravili ďalšiu túr, tak už by ich tam moc nedalo, už by tam dala skôr nové a z nových albumov. Však teraz plánuje Katy Perry vydať tento rok album ďalší, Lana má mať album, teraz Lorde oznámila album, Marina oznámila album. David nám sekol. Sekol mi mozog, error. Davidov sekol mozog 422. Error 404. Presne tak. Stránka nenájdená. Page not found. A ešte neviem, kto všetko má mať. Strašne ľudí máme nový album. Benson Boone oznámil nový album. Teraz vydal pesničku Mystical, Magical. A neviem ešte to všetko. Minulý rok bola obrovská produkcia na albumy, akože Lady Gaga Mayhem, Sabrina Carpenter, Short and Sweet. To sú proste 365. Brat Charlie XCX, brat Summer will live together. Teraz, hej, tento posledný rok, čo sa týka, že tento polrok a minulý polrok bol extrémne plodný na albumy. Toľko veľa novej hudby, že wow. No a ďalšiu hudbu určite ešte budete počuť, aby som týmto ten podcast na dneska ukončil, jelikož nahrávame už skoro 30 minút. Extrém veľa. A Davidko sa nám trošku rozprával. Tomu verte. Takže dneska by som dobrú epizódu. Takže by som túto epizódu ukončil. Je to taká špeciálna epizóda s kamerkou. Hej, taký bonusík. Niečo nové, bude sa volať určite random. Totálne. Random 1. Random 2. Random 5. A my ďakujeme, že ste počúvali túto epizódu. Dúfam, že naladíte znova na budúce, keď budete v aute, keď budete zaspávať, keď budete jebať, keď budete... Ježišmaria. Tak si predstav, vieš, že by tu niekto akože... Vieš si predstav, že by tu niekto... Že by tu niekto plodil dieťa k našim hlasom. Pre Boha. To by bolo ikonické. Spravte to niekto. Dajte nám vedieť, nahrajte nám to pošiť. Ja nemôžem sám zo seba. A my sa lúčime z podcastu Bowlingová gula a dúfam, že v ďalšej epizódke by sa nám mohla predať aj Peťa Polnišová z Evelyn. Vyvolávame, dievčatá, vyvolávame vás z demonických hlbí. Vyvolávame Petru Polnišovú. Presne tak. Bože, musíme ich zaspamovať na Instagrame na budúce. No dobre. Zdravá z Marias a užívajte. Čauky. Užívajte detím. Čaukiny, mňaukiny. Čau. No, minulý týždeň sme boli zlili na veľkých nákupoch potravín, tak som si kúpil aj Jacka Danielsa medového. Počkaj, dáme... Toto vystrihneš, počkaj. No sál. Bloopers. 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 Oui.